V tejto prvej časti videa si ukážeme, ako vyplníme návrh na obchodný register. Takže ideme na portál orsr.sk a dáme si elektronické služby obchodného registra a v zozname si vyhľadáme služby pre zjednodušené založenie spoločnosti a ideme na návrh na registráciu. Portál nás upozorní, že ak už máme živnostenské oprávnenie, nemôžeme túto službu využiť. Živnostenským oprávnením sa ale myslí, že už vaša spoločnosť má živnostenské oprávnenie. Čiže pokiaľ by ste už mali živnostenské oprávnenie vydané na spoločnosť, tak nemôžete túto službu využiť. Teda keď máte osvedčenie o živnostenskom oprávnení vy ako fyzická osoba na vaše meno a priezvisko, tak samozrejme v takom prípade si spoločnosť založiť môžete a môžete to urobiť aj zjednodušeným spôsobom. Takže to len, aby vás toto nemiatlo. Dáme si prihlásiť sa. Prihlasujeme sa do schránky konateľa, respektíve jedného z konateľov a je to úplne jedno, do ktorej schránky. V prípade, že je konateľov viac. Takže dáme si prihlásiť sa a dáme si začať. Dobre, ja som vám poslala zakladateľský dokument. Pokiaľ je zakladateľ, teda spoločník, len jedna fyzická osoba, tak v takom prípade sa volá zakladateľská listina. Pokiaľ je spoločníkov viac osôb, tak v takom prípade sa volá spoločenská zmluva. Takže ja som vám poslala dokument v XML formáte, ten XML dokument si sem vložíte a údaje sa nám už automaticky vložia do návrhu. Takže už vidíte tu predvyplnené obchodné meno a aj sídlo. Obchodné meno som vám skontrolovala tak, aby bolo validné a teda môžeme ísť vo formulári na pokračovať. Ideme údaje o navrhovateľovi. Kto je navrhovateľom? Navrhovateľom je konateľ. V prípade, že je ich viac, tak sú nimi všetci konatelia. Takže ja si vyplním údaje o konateľovi, dám si vybrať. Vidíme, že sa nám automaticky načítali údaje. Pokiaľ by bolo konateľov viac, tak sa sem vložia všetky údaje o všetkých konateľoch. A dáme si pokračovať na krok 3, údaje o konateľoch. Máme ich tu vyplnené. Keby bolo konateľov viac, automaticky tu vidíme všetkých konateľov. Ideme vo formulári na pokračovať, údaje o spoločníkoch. Keby bolo spoločníkov viac, vidíme tu údaje o všetkých spoločníkoch. Dáme si pokračovať na krok 5 a je to údaj o bankovom účte spoločníka, ktoré súd žiada len z toho dôvodu, že si týmto dvojstupňovo overuje vašu totožnosť, pretože keď prídete do banky, tak banka po predložení dokladov totožnosti vám zriadi bankový účet. Takže požadujeme vygenerovať čestné vyhlásenie. Áno, a dáme to pre všetky osoby. Pokiaľ bolo teda spoločníkov viacej, všetky osoby spoločníkov musia mať samostatné čestné vyhlásenie o vedení účtu v banke a portál nám ich automaticky vygeneruje potom, ako zadáme údaje o našej banke. Súd nevie skontrolovať, že či nám toto číslo účtu skutočne patrí, to vyhlásime v tom čestnom vyhlásení, ale vie si overiť, či ste zadali správne číslo účtu. Teda pokiaľ by ste sa pomýlili, tak vás portál upozorní, že vami zadané číslo účtu nie je validné. Pokiaľ máme vyplnené údaje o bankových účtoch všetkých spoločníkov, môžeme ísť na pokračovať vo formulári na údaje o spoluvlastníctve obchodného podielu, kde ponecháme zakliknutú možnosť nie a ideme na pokračovať. Údaje o konečných užívateľoch výhod. Konečným užívateľom výhod je spoločník, ktorý má aspoň 25% podiel na základnom imaní spoločnosti. Vyberieme teda zo zadaných osôb, to sú spoločníci. Dáme si pridať. Údaje sa nám už predvyplnia a my vyplníme len štátnu príslušnosť a údaje, ktoré nám zakladajú postavenie konečného užívateľa výhod, teda skutočné ovládanie. Dáme si priamy alebo nepriamy podiel na hlasovacích právach. Áno. Priamy alebo nepriamy podiel na základnom imaní aspoň 25%. Áno. Právo vymenovať štatutárny orgán. Áno. Iný spôsob ovládania právnickej osoby. Môžeme dať áno, môžeme dať nie, dajme áno.
Právo na hospodársky prospech z podnikania 25% áno, splnenie konanie v zhode to je nie a dáme si uložiť konečného užívateľa výhod. Takto to vyplníme pre všetky osoby spoločníkov, ktoré majú aspoň 25% podiel. A ideme na pokračovať. Žiadame o preverenie bezúhonnosti. Áno, vyhlasujeme, že sú údaje pravdivé, teda správne a úplné, nevyhlasujeme ich pravdivosť, čo je zaujímavé. A ideme vo formulári na pokračovať. Tu si prejdeme zhrnutie. Keby ste zistili, že je v údajoch chyba alebo chcete niečo zmeniť, tak v takom prípade je potrebné vypracovať nové dokumenty s novými prílohami. Takže môžeme ísť na pokračovať a ideme na dokončenie. Dokončenie je už ale súčasťou videa číslo 2 a to je platená služba asistovaného založenia spoločnosti s ručením obmedzeným, kde vám po vyplnení formulára zašlem automaticky vypracované všetky potrebné prílohy a rovnako aj časť videa 2, aby ste vedeli, ako máte tie prílohy podpísať, kto ich podpisuje a ktoré to konkrétne sú. A ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť.